piatok 10. júna 2011 bola vo výstavnej sieni Mestského kultúrneho strediska otvorená výstava Martina Horečného, ktorý sa aktívnej výtvarnej tvorbe venuje približne od roku 1990. Martin Horečný, autor, maliar, pedagóg, ale aj hudobník a stále študent. Vystavuje v Humennom výber z tvorby pod názvom Pod povrchom. V skutku netradičný názov pre výstavu. Otázka na telo, ťažko odpovedať, jednoznačne, priamo a veľakrát aj úprimne, pretože moja výpoveď je tam. Už je veľmi ťažké o tom rozprávať a na druhej strane veľakrát rozprávanie o obrazoch je ako tancovanie o filme. Autor sa venuje najmä maľbe a kombináciám techník, pričom využíva aj menej tradičné materiály. Zaznamenáva vnútorný svet človeka, svoj vnútorný svet. Vonkajšia realita nie je to, čo chce stvárňovať. Mojím cieľom je to, aby divák si našiel príbeh sám v obraze. Nie za každú cenu je mojím cieľom vnútiť svoju myšlienku. Ten prejav je totiž natoľko viacrozmerný, že poskytuje divákovi možnosť vytvoriť si vlastný dej a nájsť si to, čo je v ňom, nájsť kontinuitu s mojím obrazom. Na aktuálnu výstavu v Mestskom kultúrnom stredisku doniesol Martin Horečný diela, ktoré vznikli vo Veľkej Británii a krátko po návrate z tejto krajiny. Niektoré sa skladajú z viacerých kusov, takže vo výstavnej sieni môžete vidieť aj diptych či triptych. Ja som sa vrátil po dlhšom pobyte v zahraničí, kde som 2,5 roka žil a tam som samozrejme takisto tvoril. No a mňa zaujímala reakcia, bolo to vo Veľkej Británii, zaujímala ma reakcia britských ľudí alebo Angličanov na slovenskú tvorbu. A keď som sa vracal na Slovensko, tak zase naopak zaujímala ma reakcia Slovákov na diela, ktoré som vytvoril tam, pretože tam som bol zase ovplyvnený určite množstvom iných okolností. Martin Horečný vystavoval v mnohých krajinách, v galériách i v obchodných centrách. Víta možnosť zúčastniť sa výtvarných plenérov a uvíta, ak Humenčania navštívia jeho výstavu. Tá bude otvorená do 22. júla 2011.